Ahojte, v tomto videu vám ukážem, ako robím kváskové palacinky. Ak kváskujete, možno vás tiež trápia prebytky kvásku, ktoré už neutiahnú cesto na chlebík či pečivo. Tento môj kvások už pomaly padá a tak ho dám radšej do cesta na palacinky. Je to lievito madre, teda tuhý pšeničný kvások. Pripravíme si väčšiu nádobu, v ktorej budeme mixovať cesto. Kvásku odoberieme 100 až 120 gramov. Pridáme pol litra mlieka, najčastejšie používam plnotučné. Ďalej budeme potrebovať 2 celé vajcia, a ešte 100 gramov hladkej múky. Do cesta na palacinky môžeme pridať aj trochu vanilky, ja dávam vanilkový extrakt a ak máte radi, môžete pridať aj štipku škorice. Cesto nesladím vôbec, takto sa dá využiť na sladko aj na slano, samozrejme bez tej vanilky, ale u nás sú v kurze najmä sladké palacinky. Tyčovým mixérom cesto krátko rozmixujeme a necháme ho odstáť asi hodinu na linke alebo zo pár hodín v chladničke. Ak si cesto chceme pripraviť vo väčšom predstihu, zmiešame v mise len kvások, mlieko a múku, cesto dáme do chladničky na 10 až 12 hodín a pred pečením už len primiešame vajcia. Cesto má takúto tekutejšiu konzistenciu. Palacinky pečieme na rozohriatej panvici potretej olejom. Odporúčam ich piecť pri viac ako strednej teplote. Opečieme ich z každej strany asi minútu do zlata. Mne z tejto dávky vyšlo 10 palaciniek. Niekto sa už nevie dočkať. A nie, nehorím, len som si trochu pomohla s rýchlením videa. U nás doma sú palacinky obľúbené s džemom, s tvarohom a niekedy si ich doprajme so šľahačkou, preliate domácou slivkovou nutelou, na ktorú tu tiež nájdete recept. A ako ich máte radi vy? Nezabudnite toto video lajkovať, komentovať či zdieľať a odoberať môj YouTube kanál. Celý recept na kváskové palacinky nájdete aj na mojom blogu zosrdcadohrnca.sk.